Tak ešte raz. No. Vyskúšame. Takže. Príťaz. Ešte raz. Tečie sú vlastne. Daj trošku ďalej od seba. Lebo tam dosť sa prepáľa. Toto máš nie ty. Aj, to aj všetko. No, ešte raz. Ale? Aha. No. Doprava. Dobrý postreh. A čo by to teraz vymenil polaritu? Tak ja to bude doprava. Zmení sa smer. Zmení. Aha. Trošku ďalej. Teraz sa vychýlujú viacej sem. Teraz sa vychýlujú aj viacej tam. Prečo? Nikto? Lebo sú tak... Nie. Pojde sa. Jeden odpojde. On sa tam vec tečie oči klub, ale nebudem ho vidieť. No pretože to je taká tá pravda dobrá ruky, že keď to je tak, tak sa to tak, nie? Nechaj. Sa vychýluje, tak už len jedný tečie. Trmo nechaj tak. Že sa vyšľuje, lebo tečie. No tečie. Nie? No, a vychýlovať sa môže? To nejako. Á, tak na opačnú stranu. Ty sa vychýluje. No rýchlo, na to musíte prísť. Dobre do polia.